Tak jo, přátelé, takže byl to opravdu těžký týden. Pojďme se podívat na to, jak se na Slovensku zlevnily potraviny a jak vláda pomohla svým občanům. Dobře. OK. Taky lepší intro máme. Dnes sa vám hlásime z Košíc. Nášmu živému publiku želáme dobrý deň a publiku doma... Prajem pestký večer. Dobře. Vo voľbách v Košiciach zvíťazil Ivan Korčok. Áno. Ach, títo slniečkári. Dalo by sa teda povedať, že toto mesto je také... opozično-oportunistické mocenské centrum, ktoré bude vláde škodiť. Áno. Žijú tu takí vojnoví štváči, že ešte aj táto akcia sa koná v bývalých kasárniach. Voliči tu inak mali rôzne motivácie. A prečo pôjdete voliť? Potrebujem amnestiu. No... Počkej, ešte jednou, což je to řek? Voliči tu inak mali rôzne motivácie. A prečo pôjdete voliť? Potrebujem amnestiu. No. Řekl, že potrebuje amnestii, vážne? Okay. Okay. Tak to sa postav do radu. Ale aby ste si zase nemysleli, že v metropole východu chcú všetci vojnu. Korčoka, pána Korčoka, by som určite nevolila. Pretože je oportunista, lieta z jednej strany do druhej strany. Nie. Z jednej strany do druhej lietal Pellegrini náhlikovým lietadlom. Namiesto tejto konkrétnej pani by ma ale trápilo niečo iné. No čo? Zuby urobené? Zubárovi objednaný? Co to je, prosím vás, za spot, že to je, prosím, AI? Já jsem nevěřil tomu, že bych někdy viděl Matoviče ve videu, který bude ještě šílenější než tohle. To jsem nevěděl, ne, tohle jsem nevěděl. Prosím, jsem s tím. Zuby urobené? Zubárovi objednaný? Ty vole. Asi nie. Chudák pani za posledné zubné ošetrenie platila ešte v slovenských korunách. A to je škoda, lebo tie vypadnuté dvojky sa dali ľahko spraviť. Myslím si, že mnohí ľudia nevedia, keď si zlomia zub, ho zahadzujú, že dnes je taká technika, že vám to nalepia naspäť. O, áno. Stomatológia šla brutálne dopredu. Ale nie až... Ne, takhle, jako, abych si z toho nedělal akorát srandu, jo. Já jsem 2 dny zpátky byl u zubaře a nechal jsem tam 30 tisíc za 3 zuby. Jenom jako pro představu, jo. Takže já jako velmi soucítím s tím, že pokud tady jsou lidi, kteří nemají příjmy, jako mám já, tak nebudou schopni si dovolit jako nějakou základní péči. Tohle by se fakt nemělo dít a to, co se třeba jako děje u mě, tak fakt jako není žádná, bych řekl, jako operantus, která by prostě měla stát takovýhle prachy, no. Je to strašný. To byly implantáty. Ne, to nebyly implantáty, to bylo endoošetření a kanálky. Prostě bohužel to jsou jako věci, které jsou problém jako zařídit normálně. A já mám 2 možnosti. Buď to teda si zkusím jako najít nějakého normálního zubaře, kde budu čekat na toto ošetření rok a zaplatím za to půlku, anebo půjdu k soukromýmu. No. Ale samozřejmě ta raketa je ta raketa. Ty ceny jsou jako fakt strašný. A je to čím dál tím větší, protože samozřejmě ty soukromí zubaři tak reagují na inflaci po svém. Takže najednou, zatímco já bych za podobnou věc zaplatil před 3 rokama 5 000, tak teď najednou je to 2x tolik. No. Je to bohužel strašný. No. Tak, aby věděli nalepit vymyslený zlomený zub. Na zuby jsme ještě donedávna dostávali viac jako 100 eur. Stovka to už je celkom peniaz, 3000 korun. Áno, to už je celkom peniaz. Peniaz, ktorý ľudí motivoval chodiť na preventívne prehliadky a o ktorý sme prišli. Pretože naša ministerka zabudla, že... Prevencia je tá najlacnejšia liečba.
Zuzane Dilinkovej benefity chýbať nebudú, lebo tá má všetky korunky porobené a dokonca má aj korunku navyše. Teď kráľovnou sem ja. Keď Zuzana kandidovala za princeznú, teda ministerku, dobre vedela, že zoznam problémov v tomto rezorte je dlhší ako jej myhalnice. Ľudia čakajú mesiace na vyšetrenia k špeci... Čo to je prosím nás myhalnica? To je zase nejaké nové slovo pro mne. Slováci, potřebuji pomoc. Co to je myhalnice? To sú řasy. Myhalnice sú řasy. Že sa ako míhají. Dobře. Neuvěřitelné. Specialistom. Chýbajú nám stovky detských lekárov. Máme prestárnutých obvodných lekárov. A 6 mesiacov po jej nástupe je situácia v zdravotníctve taká, že... Ľudia čakajú mesiace na vyšetrenia k špecialistom. Chýbajú nám stovky detských lekárov. Máme prestárnutých obvodných lekárov. Jop. Pozrite sa, jasné, za pol roka sa nedá všetko. Tak aspoň, že tie benefity sa stihli zrušiť. Lebo jednoducho, vyhraj voľby, môžeš všetko, lebo inak povedané je po voľbách, zvykajte si. Ináč ten Mikulec vyzerá, že nestihol preventívku. A však my si zvykneme. Už sme si zvykli aj na myšlienku, že pre... Ne, to, ako to fakt dopadne tak, že budú Slováci chodiť na preventívky do Brna, ako neironicky. Jako, ja bejť teďko ako doktor, nebo vlastne kdokoliv, tak proste instantne sa žiadu do Brna, pretože tamto za chvíľku bude plný migrantů ze Slovenska. Nebo teda, pokud to není plný už teď, abychom byli zase úplne upřímní, jo? Prezidentom bude Pellegrini, človek, ktorého do úradu dostala špinavá kampaň a voliči, ktorým to nevadí. Ďakujem, bystvače. Je milý, vie ako sa správať k ženám. A keby len k ženám. Dobre. To ste povedali vy. Pele bojoval o prezidentské kreslo, ako by tiež chcel dostať korunku. Najviac mi záleží na svetovom mieri. No čo iné ako svetový mier? Tohle. Svetový mier. Chceme mier. Tohle to bylo kámo zkažený. Tohle to je ta jedna jediná rozumná scéna z toho plesnivýho filmu. Kdy tam všichni ty ženský říkají, já chci mír, nejzásadnější je světový mír. A pak tam přijde ta Angelina Jolie a řekne, potřebujeme drsnější podmínky pro porušení podmínky. Teď jsem řekl možná, potřebujeme drsnější tresty za porušení podmínky, ano. To byla Sandra Bullock? Vypadá stejně. Tak Sandra Bullock. Světový mír. Dobře. Světový mír. Chceme mír. Miss Banská Bystrica slúbil, že keď vyhrá, vybaví mier. Áno. Áno, áno. Len od jeho zvolenia prešiel mesiac, tak nevieme, na čo stále čaká. Keď som vlastne bola... Však sa postavím aj, nie? Ale veď, kedy som mala, keď som bola... Však to úplne jednoduché. Ale Peťo na mierotvorbu teraz nemá čas, lebo sa venuje tomu, čo mu ide najlepšie. Fotí sa. Chcel by som, aby sme z toho portrétu, aby to nebola len fotka človeka, ktorý je prezident, ale aby z toho išla aj nejaká taká národná hrdosť. A preto som rád, že sme prvýkrát v histórii vyskúšali odfotiť prezidentský portrét aj s našou vlajkou. Tento prezidentský portrét bude úplne iný ako tie všetky ostatné. Áno, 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 hej. Kámo, ja sa musím dať do nového studia. Pelého portrét. Já jsem zapomněl, že vlastně mám jako spoustu slovenských diváků. Takže já budu muset nějak zařídit trošku jako jinou výzvu najednou. Ty vole, dokážu já vůbec legálně jako Čech sehnat slovenský prezidentský portrét? To musí být strašně zajímavý, to jo. Dobře, to musím nějak vymyslet. Buď to tam dám Peleho, nebo tam dám Baštu. Jedno z toho. Hej, tento prezidentský portrét bude naozaj jiný. A vyzerať bude asi takto. Ale nebojte sa, vedie to len na 5 rokov, to zbehne. Ten čas letí, ako hovoria Češi, veľmi rýchlo, ako jelen do prdele strelen. Po voľbách sme na miesto prvej dámy dostali prvé drámy. Na čo všetko si budeme musieť ešte zvyknúť, si povieme.
Ano. Slovensko má problém s medveďmi. Ale keď budete počuť, že v okolí Detvy sa pohybuje nebezpečný 100-kilový jedinec, môže to byť aj Rudolf Huliak. Okay, dobře. Tí, čo ma poznajú, vedia, že som skutočne ako taký bujak, ktorý keď sa rozbehne, tak ten múr zvalí. Ty, keď sa rozbehneš, tak sa maximálne tak zadýchaš. Rudolf Bujak robí starostu Očovej a starosti celému Slovensku. Ale má vzťah k prírode. Svojský, ale má. Áno. No, takto si my tu žijeme. Súzvuku CO2 a rastlinka nám krásne rastá. A takto si my tu žijeme. Mě strašně baví, jak se každý tak nějak vykládá tu fyziku po svém. Je to až neuvěřitelný. Toto keď člověk... Je to něco skoro jak ta plochá zem. Vidí, fakt si hovorí... Preboha, že ty na drogu van vo alebo ožratvo. No kiež by to bolo na drogu van vo alebo ožratvo, toto Huliak dáva na triezvo. Pozitívne ale je, že aspoň niekto z SNS nemá problém fúkať. Jo, jasne. Robím pokus na rastline. Keď je fúknem... To pochopila až teďko, pardon. To bola analogie na Danka a jeho semafor. Tým CO2, takže či bude rást a rast. Drží sa mi už mesiac. Rudo má krásnu, mekú slovenčinu. Ale, lebo následne vymazali... Ale inak je dosť natvrdlý, lebo CO2 je aj v normálnom dychu. Dym z cigarety obsahuje aj nikotín, toluén, naftalín, formaldehyd či metanol. To, Rudko, nevieš? Ja mám základné vzdelanie. Len aby. Okay. Väčšinou sa u nás fejkuje vysokoškolský diplom, ale tuto by mali preveriť aj vysvedčenie zo základky. A nie len kvôli CO2. Si neviem predstaviť na mieste člena súdnej rady zástupcu SNS fundovanejšieho, ako je pán Harabin. Nikoho z aktívnych sudcov? Nie, nikoho. Nikoho. Na Slovensku máme približne 1400 sudcov, ale SNS si na čele súdnej rady nevie predstaviť nikoho lepšieho ako Harabina. Ja som v dobrej forme. Ne. Pán Biden má 80 rokov, ale ja plenky nenosím. Zatiaľ. Harabin je pre súdnictvo to, čo nikotín prerastá. Jako je pravda, že tohle by byla fakt taková poslední kapka do čehokoliv slovenského, protože Harabin opravdu je schopný ten právní stát položit jeho vlastním výkladem práva a právního štátu. To je prostě strašný. Jakože můžeme se bavit o tom, že dobře, tak nějaký politici jsou neschopní napáchat nějakou škodu, ale jedna věc je jako politik nebo nějaký řadový zvedač ruky versus člověk, který opravdu může rozhodovat o lidských životech. Jo. Tohle není dobrý nápad. Je to člověk, který slovo čest neví ani len vyskloňovat. Aký tvar má slovo čest? Čech. Čest. Čest? Čest, ano. V genitíve singuláru. Čest? To som ako čest, singulár a... Genitív. Čiže jedenkrát čest a z koho z čoho? Z česti. Príliš veľa cudzích slov na ňo. Singulár, genitív, čest. Ja si myslím, že celá gramatika československá bola jedna veľká chyba, ale to by sa... Česti. Viete, čo tam malo byť? Áno. Čest od cti. Presne tak. Ale... Áno. A toto vám nezabudnem. Jo, takhle, aha, genitiv singulár tak je základní tvar. Už to chápu správně. Jo, výborně, výborně. Presne. Ale sorry, jsem skoro 20 let ze školy, jo, jako fakt je to náročné. Tak, ale Pišta je nominant SNS a jako taký musí mať aspoň základy Dankoučiny. Ne, to je druhý pád. Genitiv je pád. Genitiv singulár. Já to nějak, já to totiž, je to z latiny, ne? Já to nemůžu přeložit prostě. Genitiv je pád a singulár je jednotný číslo. Jo, jasně, jasně. Takže to je druhý pád jednotný číslo, děkuju. Jo, jo. Je o to, že my nevíme... Tykavky to je čo? Ano. Čo jsou tykavky? Však se pozrite na seba. A nevím, čo jsou tykavky.
Tak neviem, ale neviem sa na seba pozrieť. No dobre, tak poďme ďalej, no. Dobre, tak týkavky poviete potom. Tak je to vtipný a takhle přesně vypadá můj pes po tom, co mu nasypu jídlo. Je to, ta podoba je skoro až zarážející, bych řekl. Ano, pojďme radši ďalej. Týkavky nám cvakali, aj keď SNS navrhl. Z toho prosím udělejte Hraben V, děkuji. Aby sa predsedom parlamentu stal Hraben Andrej e. Danko. Hraben E. Divákom ťažkého týždňa známy aj ako... Dosť veľký huncud. Yep. Tento huncud už chcel robiť všetko. Prezidenta, predsedu parlamentu, europoslanca. No na základe svojich reálnych schopností môže akurát tak... Zametať Dubravku. Áno, ale... Ale Andreja máme radi, lebo je s ním sranda. Jo, to je ta jeho propiska nešťastná. Okrem pera, ktoré rozšroboval pri podpise memoranda, má potenciál rozšrobovať aj koalíciu. Lebo si celkom vyskakuje. Petra Pellegriniho som urobil ja, celého. Už som urobil dve ministerky a čo mi to pomohlo? Nepomohlo. Ale Andrej nikomu tašku nedrží a dovolí si odporovať aj Ficovi. Nesúhlasí ani s nomináciou Smeru na eurokomisára, ktorým je viete kto? Dáme vám pomôcku. Áno, Maroš Šefčovič. Maroš je šiesty najvplyvnejší človek v Európskej únii. Danko nie je šiesty najvplyvnejší ani v SNS. Ale o Šefčovičovi hovorí, že je to zradca národa. Toto keby počula jeho žena. A druhá otázka, nebolo by načas... Ako to naozaj neviem, čo má so mnou spoločne táto otázka. A to sa ma pýtam, mali by sa o Kočnerovi Sulikovi o tom vzťahu. Hej. Tak to sa tvári muž od volieb. V každom prípade veríme. Ja čo ti zaujímavé, že jak som bol teďko v tom Štrasburku, tak tohle byl snad jediný človek, ktorýho som opravdu nebyl schopný vůbec sehnat a ani som ho tam jako neviděl. Ze slovenských europoslanců jsem viděl snad všechny. A od Biličíka počínaje konče panem Hojsíkem, ale prostě ne. Ne, že Dankové a Harabinové ambície se naplní. Až naprší a uschne, pitomci. On je komisař, já vím, že je komisař, ale oni tam byli i někteří komisaři přítomní. Pohoršeně na úrovni Heleny Šefčovičové dnes zažívá veľa ľudí. Hlavně v potravinách. Pol dôchodku som dala za tú pečenku, to však toto není normálne, ale to nebolo také drahé. Nebolo, ale už je. Ano. Si 2021 si niekto kúpil za, povedzme, euro, prepášte, teraz používam jednoducho matematiku, 10 takýchto jablok. Tak v marci 2022 si kúpi už iba 9 jablok. Jednoduchá matematika pre jednoduchého voliča. Áno, každý rok prichádzame o Jonatánky a tento... To je klasické jak Babišovo porovnání. Za Babiše ste si mohli koupiť toliko paprik a teď za Fialy si ich kúpite méně. Volte, hnutí, ano. Rok sme prišli ešte... Tahle ta matematika mi strašne štve. Lidi fakt nechápu, jak funguje inflace. Jeho Nikolsonové jablko. Keď je Fico v opozícii, vysoké ceny chce okamžite riešiť. O čom inom máme rokovať, ak nie o zdražovaní? A zase nič. A zase jednoducho nič. Keď je však Fico v koalícii, priority sú... Ja sa teď ako trapne zeptám, když sa tak strašne ako skloňuje pořád to zdražování potravin, co sa na Slovensku stalo, aby sa ty potraviny teda zlevnili? Ja som nevidel ani jedno rozhodnutí, ktoré by na to mělo nejaký vliv, ale ani jedno. Žádný. Zastropování marží, žádný řešení jako nákladů od výrobců, dotace a tak dále. Nic jsem neviděl. Takže nestalo se vlastně vůbec nic. Takže je to úplně stejný jako s medvědama. Pořád se o tom mluví, že je to problém, ale nikdo vlastně není ochotný s tím cokoliv udělat. Co jinde? Do konca roka sme inšie nerobili, len sme riešili trestný zákon. Presne tak. Z nižších trestov za korupciu sa človek síce nenaje, ale vďaka ním si to jedlo môže aspoň beztrestne ukradnúť. Potraviny ale nie sú jediný problém. Slovensko má vzhľadom na príjmy jeden z najdrahších benzínov a najdrahšie nafty na svete. Má. V čase, keď to Fica ešte zaujímalo, stal benzín euro 50. Dnes stojí euro 70. Čo s tým naša vláda urobila? Zase nič. A zase jednoducho nič. Ceny benzínu a nafty dnes už nikoho netankujú.
ale no, aspoň už vieme, kedy sa to bude riešiť. Keď dám do poriadku. No, ja teda jenom jako řeknu, že mi přijde, že teda benzín a nafta pořád stojí nějak zbytečně hodně. Je možný, že jsem tankoval minulý týden za 40 korun litr naftu. Teď si to právě vybavuju, že mi to jako strašně překvapilo, že se zrovna tohle nikdy jako neskloňuje, ale možná jsem to zase teď jenom já, ty jo. Ten bordel vo verejných financiách, čo tu po nich všetkých zostal, bylo, tak potom môžeme aj znižovať spotrebné dane alebo nejakú DPH-čku. Dobre. Toto je ináč vynikajúce. Bordel, ktorý tu zostal. Zostal po troch rokoch, kedy vlád... Chlapi, za kolik tankujete dneska naftu anebo benzín? Já v Praze za 35. Jo. Tak se to možná pamatuju tím pádem fakt špatně zrovna. Možná. Vládol Matovič a jedná po 12 rokoch, jo, kedy tu vládol kto? Stále ten istý milenec. Jo. Yep. A okrem toho, Ladislav nám s kamenickou tvárou tvrdí, že musí konsolidovať financie. Po tom, čo dal 1 000 000 eur na ministerstvo športu. Ja dobijím u Lidl, to sú tie zmrdi s elektroautama. Tu neadresnú pomoc, yes, hypotéka. Toto je, kámo, ta jedna jediná diskuze, ve ktorej vyhrávate. Ježiš, ta nafta je drahá a teďko týpek se podívá na svoje elektroauto s dotací a řekne si. Je, no, naprostej souhlas, kámo. Ano. A schválil 13. dôchodky. Nie je dôvod sa báť zdvíhať konečne dôchodci dôchodkom dôchodky. Ďakujem. Ale yes, dôvod sa báť zdvíhať dôchodkom dôchodky, nech už to znamená čokoľvek. Konkrétne ten, že na to proste nemáme. Realita je, že sociálna poisťovňa už v tomto roku musí byť dofinancovaná sumou 1,6 miliardy eur. Super. Sociálna poisťovňa sa môže premenovať na sociálnu požičovňu. Náš milenec ale nebol vždy zlý. Niekedy mal aj dobré nápady. Nevidím žiadny dôvod, aby platy ústavných činiteľov išli prudko hore. Bolo by to absolútne neférové ľuďom, ktorí zarábajú 400, 500 alebo 600 eur. Ale to bol Fico v roku 2017. Áno. Prišiel rok 2024. A zrazu prásk. Platy ústavných činiteľov vystrelili hore rýchlejšie ako Bitcoin. A či je to dnes fér voči ľuďom, ktorí zarábajú 400, 500, 600 eur? Jako, baviť sa o Bitcoinu zrovna v této době takové, jak to říct, ne úplne ideální, ale... Nech si voliči urobia uzáver sami. Lenže voliči si uzáver spraviť nevedia. Vole. Niektorí dokonca nevedia ani to, čo dobre pre nich Fico vlastne urobil. No, to vám nepoviem konkrétne. Už my si tak nevieme zapamätať. Teraz ma to tak rýchlo nenapadá. Momentálne si nespomínam, ale je toho moc. Je toho moc, ale pán si nespomína. Tak my to radi pripomenieme. Z koláča dieru a z opice riť. Áno. Vidím a cítim, že už je toho na vás dosť, tak dáme si niečo na rozveselenie. Ježiš, to sa neslyšel. Hej, smejete sa budúcemu prezidentovi, takže bacha. Keďže všetky vážne problémy Slovenska sú vyriešené, koalícia sa môže venovať aj iným dôležitým témam. Unesenú RTVS chceli národniari najprv nazvať Star, ale nakoniec to bude STVR. Názov vyberali asi takto. Slovenská televize něco rozhlas. Počkat, nerozhlas. Slováci. A co je to V, prosím? Vysílanie. Slovenské televizní vysílání a rozhlas. Takže to je stvar. Tam chybí A. To je špatně tím pádem. Takže žádný STVR, ale stvar. Ale nakonec to bude STVR. Názov vyberali asi takto. Písmeno.
Jedným z hlavných atribútov bude, že do názvu vraciame prídavné meno slovenský, ktorý deklaruje jednoznačný národný a štátotvorný charakter verejnoprávneho vysielateľa. Vysielateľa. La. Akože mohla sa od kolegu Huliaka aspoň to L naučiť. Lebo výslovnosť národovky neby tiež mala byť. Ja bych jenom rád řekl, a teďka budu věřím tomu mluvit za průměrného slovenského občana, že to nikoho nezajímá. Ten název. Jediný, co lidi u televize zajímá, tak je, co v televizi je. A to je všechno. Fakt tam není nic jiného. Můžeme se bavit o tom, že dobře, zajímá tě jako reklam, kolik je tam reklam a tak dále, co se kdy děje, ale to je to jediné, co tě zajímá. Slovenská a žiadna iná. Ale konečne bude v názve niečo slovenské, lebo doteraz to bolo RTVS, rozhlas a televízia Slovenska. Veď máte priestor to vysvetliť. Na tlačovej konferencii, veď vy ste to nepočuli, veď trošku rešpektujte televízia Markiza. Zákon už máte v NPK, čiže asi tie náležitosti zákona poznáte, čiže mohli by ste vlastne teraz zakonitovať. Áno, ideme v súlade s Európskou. Šimkovičová má také ego, že by sa nezmestilo ani na Ficovú terasu. Ale pred novinármi uteká... Ako Helen do prdele střelen. Z nepríjemných otázok sa to... Tohle je zajímavý point, čoveče. Zajímá je to, protože vlastně budou kvůli tomu v podstatě neplatný všechny smlouvy, které byly robený pro RTVS a musí všechno přepracovat a co samozřejmě stojí prachy? Tak samozřejmě, že v momentě, kdy změníš název té instituce, tak je to docela dobrý způsob, jak vyházet všechny nepohodlní lidi. To je jasný. To je jako pochopitelně, no. Totiž robí vrásky. A vrásky Martina rada nemá. Na takúto mladú sa nehrala ani Zubata. Absolutná neschopnosť a úmysel totálne ovládnuť RTVS sa za filter skryť nedajú. Zamestnancom RTVS veľmi držíme palce. A na protest, ktorý sa bude konať, odporúčame zobrať aj Noru. To by videli protest. Che Guevara šubik zje. Oproti tomu, čo ja by som tam vyvádzala. 4 voľné diela by im nestačili. Viem, čo po tomto celom asi cítite. Z každej strany katastrofa. Áno, z každej strany a najviac zo strany SNS a Smer. Ale dobrá správa je, že... Raz bude to len príbeh. Dovtedy sa treba zamerať na tie dobré veci. Stále žijeme v občianskej spoločnosti, ktorá vyzbierala takmer 4 milióny eur na muníciu pre Ukrajinu. Petíciu za RTVS podpísalo vyše 80 tisíc ľudí. Presne tak, presne. A k tomu všetkému máme super akčnú, dynamickú opozíciu. Atmosféra je fantastická. Ľudia sú nabudení. Ľudia prišli, ďakujem všetkým, ktorí prišli. Ďakujem aj tým, ktorí neprišli, ale cítia s nami. Som rád, nabíja ma to energiou. A nedáme, nedovolíme. OK, tak možno... Prosím vás, že je tohleto vtip. Tohle je to progresivní Slovensko? Ty kráso, to je strašný. To je fakt třeba jako nejhorší short, který jsem kdy viděl. To je bývalý policejní prezident. Ty vole. No nie. Ale toto platí 100%. Fico je dnes tu, zajtra tu nemusí být. Presne tak, priateľa. Dámy a páni, to bolo všetko. Atmosféra bola fantastická, ľudia boli nabudení. Ďakujem tým, ktorí prišli, aj tým, ktorí neprišli, nabíja ma to energiou. Dovidenia. Wow, ty bláho. Tak teda, jako neironicky, dneska to bolo fakt nabitý. Dobrá práce, Kubo, ty kráso. Tohle byl skvělý díl. Je otázka, jestli je potřeba k tomu ještě cokoliv, jako rozebírat, protože ono se vlastně děje pořád to stejný. Jo, jako pořád slovenská vláda dělá spoustu věcí, které se strašně špatně slučují s demokracií, a pořád lidi protestují a pořád se nezdá, že by se cokoliv změnilo. Je to zajímavý, mě strašně zajímá, jestli opravdu jako Slováci uvidějí letos nějaký světlo na konci tunelu. No a vy se můžete vyjádřit letos ještě jednou a to je u evropských voleb. Takže tam se uvidí a přeju vám hodně štěstí. Bude to hodně zajímavý. Tak, takže se děje něco zajímavý, jo?
Zase dráček, jo. Tak to bude ještě poslední a jdeme uklízet, čověče. Majitel slovenského hrskářství Dráček, Dušan Výglaský, se opět rozepsal. Milí Ukrajinci, dám vám radu. Chcete mír, tak udělejte čelem vzad a střelejte opačným směrem. Kristově nány. Jako, ten majitel je opravdu jako psychopat tohodle toho e-shopu, ale jakože fakt psychopat. Já nemám absolutně žádný problém s tím, jestli někdo píše něco svýho na svůj soukromý e-shop, nebo jako nějaký své názory a vyjádření, ale ty vole, jako tohle už bych řekl, že je trochu jako přes čáru, ne? Co k tomu jako říct, no? Pak tady jako otázka je, jestli tohle to by mělo být trestný, nebo by mělo být trestný to, že tady ten medvědík kabej stojí 100 euro. Jak může takovejhle medvěd stát 100 euro, Kristovi rány? To je strašný normálně. No. A tím bych to radši asi uzavřel.